V Evanjeliu podľa Lukáša v 11. kapitole v prvých 4 veršoch je napísané toto: z úcty k Bohu a k jeho slovu vstaňme. Raz sa Ježiš na niektorom mieste modlil. Keď skončil, povedal mu jeden z jeho učeníkov: Pane, nauč nás modliť sa, ako Ján naučil svojich učeníkov. Ježiš im povedal: keď sa modlíte, hovorte: Otče, posväť sa tvoje meno, príď tvoje kráľovstvo. Chlieb náš každodenný dávaj nám každý deň a odpusť nám naše hriechy, ako aj my odpúšťame každému svojmu dlžníkovi. Neuved nás do pokušenia. Pane, chceme ťa prosiť, keď budeme teraz čítať tento text, toto tvoje naučenie, chceme ťa prosiť o to isté, čo ťa prosil tvoj žiak. Pane, nauč nás modliť sa. Amen. Táto istá modlitba je zaznamenaná aj v Evanjeliu podľa Matúša a tam je trochu v inom podaní, je mierne v odlišnom podaní a za iných okolností uvedená. Tak prvá vec, ktorá by nás mohla trápiť, je, že ako je to možné. Mnohí sa to pýtajú, ako je to možné, že to máme v 2 evanjeliách v rôznom podaní, teda v viacerých evanjeliách v rôznom podaní. A možností je niekoľko. Je dosť možné, že Ježiš jednoducho učil viackrát o modlitbe. To je aj veľmi pravdepodobné, že neučil len jedenkrát o modlitbe. A tým sa dajú vysvetliť aj mierne rozdiely v tých 2 záznamoch modlitby. Hlavne, ak mu nešlo o to, aby sme tú modlitbu len opakovali, ale ak to má byť vzor toho, o čom všetko môžeme s Bohom hovoriť, tak vtedy je veľmi prirodzené, ak teda to má byť vzor a ak učil Ježiš viackrát o modlitbe, čo je pravdepodobné, že už vždy nezopakoval presne tak isto. Je dôležité povedať, že v tomto bohatom príklade modlitby, ktorý Ježiš dal, sa dá urobiť výklad, jednak sa dá k tejto modlitbe pristupovať z rôznych pohľadov a dá sa urobiť výklad na každé slovo zvlášť. Sú napísané hrubánske knihy o tejto modlitbe, o tom, čo znamená povedať Otče, čo znamená povedať Bohu Otče náš a tak ďalej. A dnes vám však ja dám len taký všeobecný stručný pohľad, z čoho táto modlitba pozostáva a k čomu môže inšpirovať. Jeden výklad, ktorému sa viac nebudem dnes venovať, ale o ktorom je dôležité tiež, aby sme vedeli, je, že celá táto modlitba môže byť vyložená ako modlitba, ktorá sa týka posledných dní a posledného času. To budete počuť, keď sa budete o tejto modlitbe ešte viac učiť, alebo už ste to počuli, keď ste čerpali z iných materiálov od iných ľudí o tejto modlitbe, že niekto hovorí, že je to modlitba pre poslednú dobu, modlitba očakávania skorého príchodu Pána, modlitba možno už pre ten apokalyptický čas, v ktorej človek prežíva v tejto modlitbe posledné chvíle na tejto zemi. Napríklad tá túžba: posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje. Dá sa z toho výkladu zobrať veľa zaujímavého, oplatí sa počuť takýto výklad modlitby, ale zároveň je to modlitba, treba aj na to pamätať, že je to modlitba pre každodenný život. Takže ak ju chceme zviazať s poslednými dňami, tak radšej v tom zmysle, že tie dni, ktoré žijeme, chápeme ako posledné dni. A pre tieto potom každodenné dni, pre takéto každodenné dni je to potom určite modlitba, ktorú nám Pán dáva. Poďme teraz konkrétne k tomu, čo Ježiš učil. Spolu viedol svojich žiakov k 5 prosbám. 2 za také Božie ciele a 3 za naše osobné každodenné potreby. Tie 2 modlitby, prosby za Božie ciele a záujmy znejú takto. Otče, posväť sa tvoje meno, a druhá túžba znie: príď tvoje kráľovstvo. Otče, posväť sa meno tvoje, príď tvoje kráľovstvo. Posväť sa tvoje meno znamená, že túžime, aby Božie sväté ostalo Božím svätým. Že tomu túžime rozumieť a že tiež chceme byť naplnení tou túžbou. O to je vždy zápas, pretože to, čo je Božie, býva prekrúcané a prezentuje sa to ako niečo, čo ničí slobodu, nádej, rovnosť, pokrok.
Vyzerá to ako nejaký, môže nám to evokovať aj, vyvolávať aj myšlienku na nejaký politický boj a do istej časti to tak aj je. Pre Židov vtedy to znamenalo prosbu za zachovanie pravého chápania a žitia soboty, chrámu, obete, paschy, Palestíny vôbec. To všetko boli veci, ktoré boli pre nich sveté. A oni túžili, a Ježiš ich učí modliť sa, aby to zostalo sveté. Zároveň to má ale veľmi osobný rozmer. Asi viete, aké to je, ak niekto na Boha zanevrie. Vieme to snáď aj z vlastných skúseností, aj s tým, že sme to prežívali s našimi blízkymi. Ak máte 30 viac, ste veriaci človek, zažili ste to. To, čo bolo sveté, znie človeku ako hlúposť. Božie meno nie je sveté, ale potupené. A tiež si dovolím povedať, že každý z nás má oblasti, v ktorých tápa. Možno nevieme sveto milovať, sveto súdiť, zarábať alebo míňať. Pre Židov to bolo podobné. Sobota, obeť, spoliehanie sa na zaslúbenú zem a Hospodina ako to, čo je sveté, to bol aj veľmi osobný zápas, ktorý môžeme pozorovať napríklad u mladšieho syna v podobenstve o marnotratnom synovi. Sveté pre neho nebolo sveté a bolo ľahké to opustiť. Druhá túžba znie: príď tvoje kráľovstvo. Opäť je to túžba, aby Boh nebol len pravdivo poznaný, ale aby prevzal vládu nad týmto svetom. Bola to veľmi naliehavá prosba tých, čo v Palestíne počas jej útlaku nasledovali Boha. Božie kráľovstvo bolo vždy kráľovstvo Izrael. A teraz, keď Ježiš povedal túto modlitbu, príď tvoje kráľovstvo, tak to povedal do času, kedy tento Izrael, Božie kráľovstvo, bolo podriadené Rímu. To, že Ježiš učil svojich žiakov, aby sa opäť takto modlili, vzbudzovalo nové očakávania v tých ľuďoch na Božie konanie. A tak tomu môže byť aj dnes, že aj dnes neprestaneme očakávať na Božie konanie. A keď sa takto modlíme, tak vlastne prosíme Boha o to, aby v nás zbudil tieto očakávania na jeho konanie, aby sme ho aj začali vnímať a stávali sa jeho súčasťou. Božie konanie, ktoré získa vládu aj nad týmto svetom. Ďalšie prosby sa týkajú vlastných potrieb človeka na všetkých fyzických, duševných, duchovných. Prvá sú to tieto tri prosby. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, dávaj nám každý deň, odpusť nám naše hriechy, ako aj my odpúšťame každému svojmu dlžníkovi a neuved nás do pokušenia. Chlieb náš každodenný dávaj nám každý deň. Nie, že by išlo len o ten chlieb. Hej. To nie je modlitba, ktorej prosíme len za to, na čo máme nárok, a to je ten chlieb. Ale v poľnohospodárskej spoločnosti, kde bol základom obživy a živobytia práve ten chlieb, bol veľmi vynikajúci reprezentant naplnenia životných potrieb. Chlieb to nebolo euro, ktoré sme nechali v Kauflande, ale za chlebom tí ľudia videli stabilný prístup vlahy, dostatok slnečných dní, ochranu pred vojnami, zlodejmi a dosť síl pri drine, pri obrábaní pola. Preto práve chlieb dobre reprezentuje naplnenú Božiu starostlivosť o fyzické potreby. Boh nám je tu teda cez túto prosbu, chlieb náš každodenný dávaj nám každý deň, predstavený ako otec, ktorý sa stará o naše fyzické potreby. A naučme sa takto tešiť z toho, ak máme, čo potrebujeme. Veď je to dar, ktorý sme prijali od Otca. Ak máme, čo potrebujeme, nemusíme z toho mať zmiešané pocity, ale môžeme sa z toho radovať ako z daru, ktorý sme prijali od nášho Otca. A naučme sa tiež takto sa nedesiť núdze. Lebo je to tiež starosť nášho Otca. A núdza veľmi prirodzene prináša strach. Ale každodenne náš Otec vníma a rieši naše každodenné potreby. Ďalšia prosba, ktorá sa týka osobných vecí človeka, je: odpusť nám naše hriechy, ako aj my odpúšťame každému svojmu dlžníkovi. Vzťahy sú nesmierne podstatné pre náš život. A Boh dáva nový rozmer týmto vzťahom. Dáva totiž možnosť ozajstného odpustenia. Izrael bol veľmi rozdrobený, keď zaznela prvýkrát táto prosba, keď Ježiš učil sa takto modliť. A bolo to veľmi dôležité vtedy, že ľudia sa učili takto prosiť. Kto sa ujal mytníka? Kto sa ujal prostitútky alebo cudzinca v tej krajine? Boli zradcovia.
Ale ak budem v modlitbe vyznávať svoje hriechy, prijaté odpustenie ma zmocní, aby som vedel odpúšťať svojim blízkym. To prijaté odpustenie ma zmocní, aby som vedel odpúšťať svojim blízkym. Budem ja čistý pred Bohom a naše vzťahy budú skutočné. To je tá možnosť, ktorú tu Pán dáva. Odpusť nám naše hriechy, ako aj my odpúšťame každému svojmu dlžníkovi. To bola nová nádej pre ich spoločnosť, o ktorej mohli s Bohom hovoriť. A tú novú nádej sme v tejto modlitbe dostali aj my. A ďalej je to neuved nás do pokušenia. Je to prosba o každodenný víťazný zápas s hriechom. Pokušení pre zapretie Boha bolo aj vtedy mnoho a je ich aj dnes veľa. A je to tragédia, keď sa to stane, keď zaprieme nášho Boha. Naozaj je to niečo, čo ak bereme na ľahkú váhu, je to len preto, že už sú naše zmysly otupené. Keď príde dcéra zo škôlky s tým, že ju kamarátka ohovorila, že zažila takúto jednoduchú formu zrady, pýtate sa, no prečo také malé dieťa musí také veci zažívať vôbec? Hej, to sklamanie vo vzťahu. No, je to maličkosť na jednu stranu, ešte si to užije veľakrát, a na druhú stranu je to tak bolestivé. Tak aké to asi musí byť zaprieť toho, čo nás stvoril, čo nás napriek tomu, že sme mu ukázali chrbát, vykúpil krvou svojho syna a potom nás opäť stráca. Zapretie Boha nie je malá vec, ale náš Boh nemá za cieľ nás potrestať za hriech, ale cieľ má, aby sme opäť dennodenne s ním o našich pokušeniach hovorili a vymanili sa z ich moci. Neuved nás do pokušenia. Môžeme sa teda modliť takto za veci nášho Pána a aj za veci osobné. Teraz sa ešte raz tak z vrchu poďme pozrieť na význam tých osobných a potom ešte raz na význam tých osobných prozieb a význam tých prozieb za Pánove veci. Najprv pri tých osobných chcem ukázať, že všimnime si, že ich vždy Pánovi predkladáme ako prosby naše. Náš chlieb, naše viny, neuved nás do pokušenia. Predkladáme ich navyše v rozhovore s našim Otcom. Otče náš na začiatku. Je to teda modlitba, ktorá vyrastá a deje sa v spoločenstve. A k tomu vás zvlášť chcem povzbudiť. Osobná modlitba je veľmi dôležitá. Je dôležitá aj tá, ktorá prebieha naozaj doma, zvlášť oddelenie od ostatných ľudí. Ale vždy sa deje a vyrastá z toho spoločenstva. A deje sa za spoločenstvo, nielen za nás sami. V spleti vzťahov s bratmi a sestrami. Kresťanská modlitba predpokladá to spoločenstvo. A toto spoločenstvo vám môže poskytnúť aj tento zbor a prosím, využívajte tú možnosť, že ho nesiete vo svojich modlitbách, že pamätáte naň vo svojich modlitbách. Môžeme využiť konkrétne možnosti, štvrtok, piatok, nedeľu, čas, ktorý spolu trávime. Nie len, že tam budeme, ale aj to, že keď tam už budeme, tak budeme ten čas tráviť na modlitbách. A ak to robíme, tak to berme ako utvrdenie, že je to dôležité. Že áno, takýto rozmer má kresťanská modlitba, robme to. Pamätajme vo svojich súkromných modlitbách na spoločenstvo a modlíme sa v spoločenstve. Ale chcem ešte povedať, že tento priestor poskytuje aj vaša obývačka, kdekoľvek ste a kedykoľvek v nej ste. Priestor na túto modlitbu spoločenstva poskytuje aj ten domáci priestor, aj tá domáca obývačka. A nestane sa to behom týždňa, ale behom mesiacov a rokov môžeme vybudovať v rodine také vzťahy, kde bude veľmi prirodzené povedať, že ešte poď sem, ešte sa modlíme. A k tomu sme pozvaní aj pri týchto osobných prosbách. Ešte raz ich prečítam a skúsme si ich teraz uvedomiť v spoločenstve. Chlieb náš každodenný dávaj nám každý deň. A môžeme si predstaviť, ako sa za tieto veci modlíme. V spoločenstve, či tu v zbore, alebo v tej našej obývačke. Chlieb náš každodenný dávaj nám každý deň. Odpusť nám naše hriechy, ako aj my odpúšťame každému svojmu dlžníkovi. A
neuved nás do pokušenia.